Yes! Krásna ryba. Ale potrebujem si pripraviť krmenie a pripravím si halibrutal. Zalejem si ho pečencom. Ty krása. No aby som vyriešil množstvo krmenia, takže ešte tam pridám krmáky kryl. Kilečko, 2, tam zo 2-3 hrste. Ešte raz to prelejem pečencom. A teraz to zatvorím a premiešam, samozrejme. Na začiatok sezóny celkom ujde. Yes! Čo viem, tak tam bola plávačka vanilka a s testovacou gulou No Name Mites.